Takže zdravím vás, vítam vás späť na tomto kanáli. V dnešnom videu sa pozrieme na nejaké zaujímavé grafy, pozrieme sa na tom, kde je americký dlh, koľko platia na ten dlh, kde sú úrokové sadzby, ako sú ľudia na tom, americkí konzumenti, aký majú dlh, či splácajú alebo nie. Říkaj tomu peníze zdarma. Jo, tak přesně tohle mi řekl ten můj bankéř. Peníze zdarma. Ale nejsou zadarmo ani náhodou. A nejhorší je, že je půjčovali i těm, kteří je vůbec nepotřebovali. Pozrieme sa, aké by toto mohlo mať následky v budúcnosti alebo v krátkej dobe na americkú ekonomiku. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť. Ak áno, dajte like, napíšte mi vaše názory a bez žiadneho zdrženia poďme na video. Takže dobre vieme, americká ekonomika alebo Amerika, americký národ má dlh okolo 36,3 trilióna dolárov, čo je okolo 123% z ich HDP. Keď sa pozrieme, tak doteraz dobre vieme, tá Amerika nemala problém zväčšovať ten dlh, platiť ten dlh, lebo boli nízke úrokové sadzby. Dobre vieme, že úrokové sadzby sa znižovali od 70. 80. rokov a idú stále nižšie a nižšie. Teraz dobre vieme, že tie úrokové sadzby idú hore. A toto je určite problém, ak pôjdu hore, veľa ekonomikov vraví, že ďalšie dekády budú, kde úrokové sadzby budú veľké, hej. So there are four key scenarios that can play out in terms of a US sovereign default. And in all these possible scenarios, it's an environment where we see interest rates rise, borrowing costs moving up. A toto určite záleží na tom, kde bude inflácia, ale ja si myslím, že inflácia, dobre vieme, že infláciu je ťažko dostať, keď máme veľký dlh v ekonomike. Inflácia z roku 1970, čo sme mali, tak tam bolo viacej príčin a taktiež dlh bol malý, tam bol dlh možno 20%, nie 123% z celkového HDP. Hej. Čiže keď máme silnú ekonomiku a tí konzumenti sú silní, tak tá inflácia môže narásť. Ale keď máme veľký dlh v systéme, tak dobre vieme, že potrebujeme rast dlhu, musí byť stále väčší a väčší, aby sme mali produktivitu v ekonomike, alebo aby tá ekonomika bola produktívna. Čiže čím väčší je dlh, tým je horšie alebo ťažšie dostať tú infláciu. Tým pádom, že máme veľký dlh a taktiež tie úrokové sadzby sú najvyššie ako boli za posledných 15 rokov, tak to znamená, že ľudia musia platiť strašne veľa za ten dlh. Môžeme sa pozrieť napríklad, kreditné karty sú na rekordných hodnotách, študentské pôžičky sú na rekordných hodnotách, autoloans, hej, čiže leasingy a hypotéky sú na rekordných hodnotách. To znamená, že keď máme všetko na rekordných hodnotách, všetky dlhy a taktiež máme na rekordných hodnotách za posledných 15 rokov úrokové sadzby, to znamená, že my, konzumenti, máme slabšiu nákupnú silu. A dobre vieme, že Amerika je zo 72% tvorená, alebo ich HDP je tvorené z konzumentov, to, čo konzumenti míňajú do tej ekonomiky, tie transakcie a všetky tieto veci. Keď sa pozrieme na tieto grafy, Amerika teda, ako som povedal, si mohla dovoliť stále ten dlh zväčšovať, lebo boli nízke úrokové sadzby. Keď sa pozrieme, Amerika, ona míňa okolo 7 triliónov ročne na všetko, na celú prevádzku, ľuďom, čo musia zaplatiť, na všetky tie departmenty, ktoré majú, taktiež všetky tie benefity, ktoré platia a taktiež ich úroky alebo ich platby na ich dlhu, ale ona dostáva len okolo 5 triliónov, čiže im chýba 2 trilióny ročne na to, aby mohli fungovať. A dobre vieme, že toto je nesolventná ekonomika. Vieme, že americký dolár je svetová mena, eurodolár, všetky tie dlhy vonku z Ameriky, ako majú krajiny a taktiež spoločnosti, musia si premeniť tie peniaze, ktoré majú v tej krajine na dolár, aby vyplatili ten dlh, aby mohli teda aj taktiež nakupovať nejaké suroviny, nejaké veci na ich prevádzku. A takže ten dolár stále držia hore, stále držia silný, inak by s týmto dlhom a s týmito teda výdavkami a s týmito príjmami určite táto ekonomika alebo ten dolár, tá mena by nebola taká silná, kebyže tá mena není svetová mena, hej. Keď sa pozrieme, tak Amerika teraz platí rekordný počet na svoj dlh, čiže 1,1 trilióna dolárov. Čiže dostáva len 5, ale 1,1 trilióna platí. A ostatné výdavky, čo má konzumenti, hej, dobre vieme, že tam je rekordný počet autopôžičiek, rekordný počet alebo rekordné objemy ľudia majú v kreditných kartách a taktiež hypotékach, hej. Keď úrokové sadzby idú hore, to znamená, že viacej platím za tie úroky, viacej platím za ten dlh, to znamená, že mám menej peňazí potom dať do systému a tým, že americká ekonomika je z 2/3 konzumenti, tak toto tvorí veľký problém pre americkú ekonomiku a pre ich rast v budúcnosti. Beware of US recession. We've been talking a lot about the probability of growth in the US actually really starting to disappoint here. And a US recession that takes debt and deficits to even higher levels than is projected will cause a US default. This is our US recessionary dashboard, where we look at 20 different leading indicators of US recession. And what it's showing today is that 10 of these leading indicators have started to flash red. So that's suggesting that over the next 12 months,
there is a 50% chance of recession. Keď sa môžeme pozrieť, tak taktiež aj delikvencie za posledných 90 dní rastú na týchto úveroch. Hej. Takže môžeme vidieť, kreditné karty sú skoro na úrovni, kde boli v roku 2006, predtým ako bola finančná kríza. Taktiež tu máme auto, pôžičky sú skoro na rovnakej úrovni ako v roku 2007 a taktiež rastú aj neplatenie za hypotéky. Hej. Takže musíme si uvedomiť tieto veci, že aj keď akciový trh ide hore, aj keď si myslíme, že pracovný trh je silný, aj keď sa tu rozpráva, že centrálna banka nemusí znižovať úrokové sadzby, lebo je trh práce, ekonomika, všetko silné, budeme tu mať infláciu, lebo je to všetko horúce, tak si dávajte pozor na to, že toto takto nemôže byť dokonca. Hej. Určite raz príde proste ten čas, kedy tí ľudia nebudú môcť si dovoliť platiť alebo mať tie zvyšné peniaze na to, aby to dávali do tej ekonomiky. Hej. A to môže potom priniesť nejaké problémy. Chcem vás len upozoriť na to, aby sme tento fundament vedeli ohľadom tej ekonomiky, aby sme len tak naslepo, keď hlavne investujeme na dlhú dobu 50 rokov, neinvestovali do drahých spoločností, dajme tomu do spoločností, ktoré sú v tejto ekonomike, lebo naozaj sa môže stať, že ten akciový trh môže ísť 10, 20, 30 rokov ešte hore, ale potom na ten 40. rok to môže padnúť, ako to bolo v roku 1929 a nemusí to ísť na tie hodnoty za 20 rokov. Mali sme taktiež Japonsko, stratená dekáda, stratená viacej dekád, takže toto sa kľudne môže stať. Určite tým, že dolár je svetová mena, tak je to menej pravdepodobné stále, lebo stále je dopyt po tom dolári, stále môžu tvoriť. Čiže tá medzera medzi HDP a dlhom, alebo tým, koľko zarábajú, majú dlhu, sa môže stále zväčšovať. Ale dobre vieme, že to takto nemôže ísť do nekonečna. Hej? Takže určite dávajte si na toto pozor, je to niečo, čo by ste mali vedieť. Hej? Tieto veci určite nie len na to, aby ste vedeli navigovať vaše portfólia, ale taktiež aj, aby ste mali nejaké argumenty, keď sa vás niekto spýta alebo povie vám niečo ohľadom Ameriky, ich dlhu a tohto. Takže sú to informácie, ktoré by ste mohli vidieť a taktiež sú to informácie, ktoré vám pomôžu navigovať lepšie vaše portfólio. Určite by som nedával všetky peniaze do portfólia, ja investujem taktiež do Číny, ja si myslím, že Čína bude určite lepšie performovať ďalších 20, 30, 40, 50 rokov, ako to bola Amerika doteraz. Takže alebo ako bude Amerika za tú dobu. Hej. Takže to boli len nejaké informácie, nejaké grafy, aby ste videli, čo sa deje, aby ste si dávali na to pozor. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, dajte mi vedieť, či sa vám video páčilo. Zdieľajte to, lajkujte, ďakujem za podporu, majte sa krásne. Dovidenia.